Prezidentka Zuzana Čaputová bola medzi poslednými, kto ešte nesklamal premiéra Matoviča, ale už to neplatí. Citujem, očakával som, že v tej najťažšej chvíli ako vrchný veliteľ ozbrojených síl pomôže vojakom zrealizovať tento projekt. Bohužiaľ, opak sa stal pravdou. Zareagoval Matovič na Čaputovej pochybnosti o zvládnutí testovania a jej návrhu o prehodnotení podmienok zákazu vychádzania. Druhé kolo celoplošného testovania, ako vieme, napokon bude, ale netýka sa 25 okresov, zväčša teda na juhu Slovenska. No, pomenili sa už veci odvtedy, lebo... No, ale z tohto vyplýva, že premiéra Matoviča všetci už sklamali. Áno. A teraz už ide len o to, aby on nesklamal všetko. Áno. Pani prezidentka je jedna veľkorysá dáma, ktorá svoju veľkorysosť už toľkokrát preukázala. Je to jednoducho pravda. No, ona to... napríklad povedala, že uznáva, že nemala pravdu okolo toho jak testovania. Strašne. A čo bolo úžasné, že pogratulovala k úspešnému testovaniu vláde, všetkým zúčastneným. No tak ja si myslím, že aj v Amerike, kde teraz bojujú dvaja, mne je jedno, kto vyhrá, ale musia len zavidieť, že ako ho máme my. Ja myslím, že ju treba len chváliť, lebo to, čo robí, robí na úrovni, ale dôležité ešte aj to, že je oveľa krajšia ako prezidenti mnohých iných krajín. Vidíš, Ola, toto bolo aspoň vtipné, ale tieto tvoje... Ježiš, táto tvoja kampaň. Som povedala, že poviem, že teda tá pani prezidentka sa trošku zmýlila. Povedz, že ona už ma predbehla. Ale to... pravda nie je smiešná. Nie, neboj sa, Ola. Ale... Ja jej zase zavolám, aby to pozerala. Povedzte si, dievčatá, povedzte si. Buď spokojná. Neviem, či si uvedomila, ako to celé teraz vyznelo z tvojej strany, že pán Lasica povedal, že pani prezidentka je aspoň pekná, ty, že to bolo vtipné. Rýchlo povedz. Aj to bola pravda. Aj to bola pravda. No, si sa sekla. Zoberte si okolité krajiny. Áno. Ale ja si myslím, že naozaj mohla jednu vec urobiť v tom všetkom a ja myslím si, že možno tam smeroval aj pán Matovič, že naozaj mohla prísť ako veliteľka tých ozbrojených síl sa ona natiahnuť do toho munduru. Myslím, že viacerí by sme si to veľmi radi pozreli. No, takto sme sa museli pozerať na nášho ministra práce v mundúre a to nám trošku naháňalo trošku inú, teda inú husiu kožu na chrbáte. Že vraj zužovali nohavice. Nestihli. Nestihli. Ale